ľudia! Pomôžte nám, ľudia! Nepozerajte sa! Pomáhajte! Pomáhajte nám! Nepozerajte sa! Všetci na chodník! Poďte na chodník všetci! Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.